Mami, kde mám kefku? Tam, kde vždy pred zájemka. Čo sa deje? Aha, také odpovede mám rada. Musím niekde v kúpeľni, no. Och, mami. Dnes je akýsi špeciálny deň. Ema si čistí dobrovoľne zuby? Kefku mám. Teraz sa musím dostať do izby a počať si od Hanky mobil. Co sa chýba? Zamrzaný obrazovka. Nejaké zaujata, musím si ten mobil asi len tak zobrať. Ja ho potrebujem. Vysvetlíš mi, čo robíš, žena? Prečo sa tu zakrádaš? Čo, to vôbec nie. Prišla som sa pozrieť, máme asi dieru streche, niečo na mňa kvaplo. Prečo sa zase vyhováraš? Niečo tu chceš, priznaj si to. Čo sa tu deje, dievčatá? Našla si tú kefku, Emka? Našla, ale môžeš prosím vysvetliť Hanke, že potrebujem jej telefón? Dolu máme telefón, Emka. Na čo potrebuješ takýto mobil? Lebo odchádzam. Na farme bolo úžasne a ja idem naspäť. Emka, isto nikam nepôjdeš. Jednoducho si zvykni, že nie každý deň je výletný a dovolenkový. Och, Emka, aj mne sa tam páčilo. Ale možno sa môžeme zahrať niečo zaujímavé v tvojej izbičke. Poď. Jaj, vidím, že si už zbalila veci. Myslíš to naozaj vážne, Emka? Áno, samozrejme. Tu je nuda, mama. Čo tu mám robiť? Emka, to sa naozaj pýtaš? Ja predsa nie som tvoja zabávačka. Musíš si už niečo vymyslieť aj sama. Ó, chcem ísť na farmu. Nechcem tu byť. Chcem sa znovu zabávať. Ach, čo som bola príliš prísna? Ema, prestaň tu skuvíňať. Niekto zvonil? Môžeš otvoriť, Hanka? Ja teraz nemôžem ísť. Áno, idem. Och, tá Ema je niekedy poriadna výmyselnička, že na farmu. Ohoj, nože mi otvor. To je tam nejaký čudne oblečený starý muž, mami. Poď otvoriť ty, ja mu nejdem otvárať. Divný starý preoblečený muž, no to znie čudne. Idem. To znie zaujímavo. Dúfam, že sa tam niečo napínavé deje. To nesmiem prešvihnúť. Možno sa tu niekto vrátil v čase, alebo niečo zaujímavé. Dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Máme karneval? Karneval? Ako to myslíte? Ja takto chodím stále. Prepáčte, nechcem sa vás dotknúť, ale to ako teraz obiehate takto ulicu, robíte nejakú zbierku do cirkusu? Hanka, to je Mikuláš? Vyzerá ako Mikuláš, len v inom oblečení. Čo tu robí? Emka, podľa mňa to nie je Mikuláš. Vyzerá ako nejaký čarodejník zo stredoveku. Oh, dobrý deň, volám sa aj Queen, som čarodejník, Queen. Čarodejník? No len ma nezačarujte, myslel som, že si nejaký obchodný zástupca. Oh, zástupca? Nie. Som čarodejník a pozývam vás do obchodného centra na moju dnešnú show. Kde je? Kdeže videli ste, kde šiel? Odčaroval sa? Zmizol? Perfektné. Mama, tam musíme ísť. No dobre, čarodejníci sú zaujímaví. Pôjdeme. Musím vás nejako zabaviť. Simsalabim, abrakadabra, hurá! Tak a sme tu? Ale prečo je tu prázdno? No je to naozaj divné, že tu nikto nie je. Možno je nezatvorené, ale dvere boli otvorené. Mami, možno ten čarodejník bol taký hrozný, že všetci radšej odišli, mami. O, netuším, možno myslel iné nákupné centrum. Ale to nič, teraz mám výbornú šancu konečne si kúpiť tú kabelku. Také prázdne toto ešte nebolo. V pokoji nakúpim. Tak čo deti, svetlo modrá či fialová? Mama, nie sme tu kvôli kabelke. Ono, chceli sme vidieť čarodejníka. A nie je tu ani predavačka. Komu by si zaplatila? Nie, žiadne tašky dnes nebudú. No máš pravdu, Emka. Poďme hľadať toho čarodejníka. Kde len je? Že by hore? Áno, zdá sa, že tam sú ľudia. Poďte rýchlo, už meškáme. Pánečku, také plné som si to nepredstavovala. Teraz je to už typický obchodiak s kopou ľudí. No ja nič nevidím, no super. Vezmete ma na plecia. Emka, mohla by si ísť možno radšej dopredu, malé deti tam lepšie vidia. Ešte tu nezačalo, choď. No tak sa tam musím nejako pretlačiť. Hej, s dovolením. Tu dolu, hej. Oh, Emka, myslela som si, že si túto show nenecháš ujsť. Nemám čas, Brigitte, nemám, musím ísť dopredu. Čakaj, Emka, idem za tebou, kým sa dá prejsť. Sara, čo tu robíš? No koľko ľudí tu poznám, aj Brigitte je tu. Ahoj, Emka, rada ťa tu vidím. O,
Ahoj, Mia. A dnes si už stará na čarodeníka? No iste, to sa môžem spýtať aj ja. Čo tu robíš? Čarodeník je Queen, myslím, že už tu dosť veľa ľudí. Áno, to by malo stačiť. Milí hostia, vítajte na Equinovej čarodeníckej show. Ja som tu len technik. Zabavte sa s čarodeníkom. No to bolo jasné, že tam bude zaplatený Štefan. Ten je vždy pri všetkom. Dúfam, že to bude zaujímavé, inak pôjdem na tú farmu. Rozhodla som sa. No dobré, Ema, keď ty tak aj ja. Čiže sa už doma strašne nudím. Abrakadabra, hokus pokus, čarimári, vítajte. Som Equin, čarodejník. To je lepka ozajstná? Áno, je skutočná, ale diváci nesmú ísť na pódium, kým ich nezavolám. To bude skvelé, Klára, mám dobrý pocit. Prvé kolo. Nechám zmiznúť peniaze. Kto by chcel prísť dobrovoľne dopredu? Ja, samozrejme, že ja. Nikto iný tu nemá šajnu o peniazoch. No jasné, keď ide o peniaze, Teresa je vždy na blízku. Dobre, túto mincu mám teraz v ľavej ruke, sleduj. O, keď sme pri tom, vedeli by ste spraviť z jednej mince dve? To by bol ešte len úžasný trik. Nie, to nie je súčasť show. Pozor, a minca je preč. O, ako ste to spravili? Kde sú moje peniaze? No teda, kto vie, či Teresa tie peniaze ešte uvidí. Hej, vy čarodeník, vráte mi moje peniaze. Hej. No o tom nebola reč. Povedal som, kto chce vidieť zmiznutie peniazy. Nehovoril som, že ich vyčarujeme naspäť. Videli ste to? Je to podvodník. Zobral som moje peniaze ako vreckové. Toto. Páči sa mi to, teraz zobral Tereze peniaze. Haha, tak toto hrdy nezvládnu. Môžeme ísť na ďalšie číslo. Mám tu tento čarovný nápoj. Chcel by ho niekto z publika vypiť? Sám som ho pripravil. Je tam veľmi veľa rôznych magických prísad. To znie dobre, to sa mi páči. Ja ho vypijem. Ema, nesmieš tam len tak ísť a vypiť to. Vôbec nevieš, čo to obsahuje. Ani mama by s tým isto nesúhlasila. Ja som smedná. No, musíme sa spýtať maminky tejto dobrovoľničky. Tu som. Ja som jej mama. Čo to obsahuje? Povedzte. O, rôzne magické látky. Nerozumiem tomu celkom. Je to len černicová šťava, žabie stehienka a rybacie. Oči som nechal spadnúť pod stôl. Nejaký elixír od hocikoho ide piť? Kto vie, čo tam je, to odporné. Presne, a teraz si niečo želaj. Tak, hotovo. Cítim sa nejako inak, teraz mám úplne iný výhľad. Pre pána Jana, čo ste spravili s mojou sestrou? No teda, čo má toto znamenať? Myslel som, že odniekaj vyleze nejaký zajac alebo čo? Vráťte ju naspäť. O, to sa nepodarilo, že by som poplietol tie nápoje. O, aké mám dlhé ruky. To je úžasné. Ja musím to mať niekde aj nejakú protilátku. Kde som to len dal? Musím ťa rýchlo vrátiť naspäť tu. Vypi to. A to je trapas pre toľkými ľuďmi. No skvelé, teraz budem ešte väčšie, keď to vypijem. Ako mama, ako toto chutí? Zasa ako čučoriedky. Zase som malá, čo sa stalo? Chcem byť veľká. Ach, no teda, ako to, že to vôbec fungovalo? Čo sa to deje? No, tak milí ľudia, to je na dnes všetko. Hej, zväčšíme znova.